Raja slovenských ciest. Áno. Fantázie. Jednička. Katastrofa. Treba dať tých správcov ciest zakvačiť za šňúru a ťahať ich po tejto ceste, aký budú mať nos. Treba aj zastať. Nemáš kade ísť. To nedá obísť, že by netrafil jamu. Fantázie. Vraj bude snežiť až do skonania dní, ako sa hovorí. Miriam, pekné ráno. Dobré ráno, no ja by som nestratila. A teraz kade pôjdeme? Dobre, tak sneží už nejaký druhý, tretí deň na Slovensku, možno aj týždeň od východu až na západ, zo severu na juh